Pán predseda, ešte raz. Majte sa. Á, pán predseda. Máme ďalší program, ospravedlňujeme sa. Máte dôvody na nevymenovanie pána Čentiša? Už sa ste. Pán predseda, ja dobre tomu... Ste analfabet? Neviete čítať rozhodnutie ústavného súdu? 20. novembra budú pojednávať ešte. Neviete čítať rozhodnutie ústavného súdu? Viem čítať. No tak potom sa ma zbytočne pýtate, tam to je napísané. Dobre, pán prezident, čiže dobre tomu rozumieme, že tým naznačujete, že nemienite vymenovať pána Čenteša? Ešte, ale však ešte bude rozhodnutie ústavného súdu o Čentešovej sťažnosti. A... Možno si ešte raz bude sťažovať, takže... A prečo ste ho doteraz neprijali? Vy ste analfabet? Pán prezident, ja nie som analfabet. No vidíte, tak potom si to prečítajte, keď viete čítať rozhodnutie ústavného súdu. Tam to máte všetko biele na čele. Pán Čentoš, je napísané, že musíte povedať dôvod. Ale veď buďte normálni. Pán prezident, pýtam sa na konkrétny text. Čiže v tom uznesení sa hovorí, že máte napríklad dôvod ho nevymenovať v prípade, že by znevažoval tú samotnú funkciu. Tento dôvod je pre vás nejaký relevantný? Už to povedal môj hovorca stokrát. Všetky dôvody poznáte do detailu. Takže z týchto dôvodov ústavný súd povedal, že môžem vychádzať. Dokedy sa chcete rozhodnúť? Ešte nevyšlo odôvodnenie ústavného súdu. Teraz ste o tom pohovorili. 20. bude rozhodovať ústavný súd. Nechápete potom to? Potom sa rozhodne. No samozrejme, to bude pozor. Ak to pán Čentež nedáhal si ústavný súd. Pán Čentež vás požiadal o stretnutie, prečo ste ho neprijali? No ja, prečo som mal prijať pána Čenteša, keď dal na mňa sťažnosť na ústavný súd? On dal sťažnosť na vašu nečinnosť. No a tak na čo som ho mal prijať? Dal sťažnosť, o tom rozhodne ústavný súd, a nie ja. Ospravedlňujem sa, ale tlačová konferencia sa zlačila. Dal ústavný súd, lebo ste ho neprijali a nevysvetlili ste mu to. Pán Vyšiel o tom, že pán Čenteš musí počkať na vlastnú sťažnosť, ktorú podal na ústavný súd. Tým vlastne predĺžil rozhodovanie prezidenta o tom, čo ho vymenuje alebo nevymenuje. Čiže jednoducho, skrátka povedané, už to asi stý raz opakujem, aj ja a pán prezident tiež. Ústavný súd by mal uzavrieť všetky kauzy, ktoré sú na ústavnom súde vo veci vymenovania alebo budúceho generálneho prokurátora, konkrétne kandidáta pána Čenteša, a zatiaľ o nej nerozhodol. To bude definitívna bodka za tým čakaním prezidenta na tieto rozhodnutia, ktoré vyčistia stôl, a prezident jednoznačne potom povie, či áno alebo nie vymenovanie pána Čenteša. Ako máme rozumieť tým otázkam, či sú novinári analfabeti, alebo či vedia čítať? Čo tým pán prezident myslí, lebo stále nie je jasné vlastne, aký pán je jeho postoj? Ja vám to poviem jednoducho. Keď rok opakujeme, že ústavný súd musí vyčistiť stôl, uzavrieť všetky kauzy, a až potom sa vyjadríme, či áno alebo nie, potom rozhodne prezident republiky. Tak prečo sa pýtate každý týždeň to isté a opakujete to? Tak logická odpoveď alebo otázka bola taká, ako povedal pán prezident. My sa pýtame na konkrétne právne dôvody, prečo nevymenuje pán prezident. Sú tam dva. Predpokladám, že zákonné podmienky spĺňa pán Čenteš, a je tam buď znevažovanie prokuratúry, alebo obava o takto, nefunkčnosť takto tej inštitúcie. Takže ktorá to je? Pán Kovačič, ústava, článok 102, odsek 1, písmeno T, veľmi jednoznačne hovorí o tom, že prezident vymenúva, čiže nie vymenuje. To znamená, my sme čakali na to, čo povie ústavný súd, ktorý potvrdil tú verziu, ktorú prezident od začiatku hovoril. To znamená, že ústavný súd ani neprikázal prezidentovi vymenovať, alebo prezident vymenuje, alebo nevymenuje. Odôvodnenie tohto výkladu ešte nie je uverejnené v zbierke zákonov, to je prvá vec. Druhá vec je, že ešte tam stále je jedna kauza samotného pána Čenteša, a keď sa o nich rozhodne a vyjde odôvodnenie ústavného súdu v zbierke zákonov, potom začne plynúť tzv. Primeraná lehota, a potom prezident v primeranej lehote určite rozhodne. My sa logicky pýtame, keďže pán prezident sa odvoláva na ten text, tak sa pýtame, čo konkrétne v tom texte naznačuje, že nebude vymenúvať pána Čenteša. Bol zverejnený iba výrok výkladu, a ja nie som veštec, ja nevidím do tej gule a netuším. Takže musíme si počkať, a keď si počkám ja, počkáte si vy, aj pán prezident, aj pán Čenteš, to je všetko. Ja neviem, čo mám tomu povedať. Myslím si, že za chvíľu sa začne stmievať a vy stále čakáte na odpoveď na niečo, čo som už odpovedal.